Okná sú ako oči domu. Ja preferujem také, ktoré vidia ďaleko a zatvárajú sa rýchlo ako japonský vlak. Aké domy preferuješ? Máš radšej poschodové alebo prízemné? Napíš prosím ťa do komentáru. Na dome 66 v lokalite Senec Lužianky montujeme okná. Každý rám musí sadnúť presne bez milimetrovej chyby. Každé okno je viac než len výplň, je to rám budúcich spomienok, pohľadov na západ slnka, prvého snehu. Pokračujeme v debnení stropu na dome 65. Každý trám, každá podpera má svoje miesto. Tu nejde o rýchlosť, ide o pevnosť, presnosť a zodpovednosť. Maxbau. Tvoríme bývanie.